Úprimne som si myslel, že Zuzana Kovačič-Hanzelová už dosiahla svoj novinársky strop článkom, v ktorom ako správny progresívec zľahčovala, ba až obhajovala pedofíliu. Ale minulý týždeň sa predsa len prekonala a napísala nový komentár Pomsta a moc. Priznám sa bez mučenia, že až dodnes nerozumiem, či tento komentár vôbec myslela pani Kovačič-Hanzelová vážne, alebo si len vystrelila s čitateľov smeti. Chcem veriť, že aspoň v kútiku duše si je vedoma toho, že tento jej text nemožno považovať ani za objektívne spravodajstvo a už vôbec nie za investigatívu, ale len za nejaký frustrovaný zápis v denníčku zlostnej osoby, ktorá pľuje síru na všetky strany. Pani Hanzelová napísala, a teraz citujem, počas komplikovaného a vážneho hlasovania sa poslanci koalície smiali, hovorili si vtipy a celkovo to pôsobilo, že ich otravuje, že vôbec musia stláčať gombiky. Nešlo o atmosféru, kde vládna väčšina ide robiť náročné reformy, o ktorých je presvedčená a obhajuje ich. Väčšina poslancov čakala na stláčanie gombikov. Pani Hanzelová, ja skutočne nechápem, ako toto môžete napísať a to po tom všetkom, ako ste podľa svojich vlastných slov sedeli niekoľko hodín tu na balkóne v parlamente. To ste si fakt nevšimli, že vďaka opozícii, ktorá dokáže iba škodiť, sme približne 7 hodín hlasovali o 365-bodovom pozmeňováku pána Galka, ktorého body zneli. V článku 1 sa vypúšťa bod 1, nasledujúce body sa primerane prečísľujú. V článku 1 sa vypúšťa bod 2, nasledujúce body sa primerane prečísľujú. V článku 1 sa vypúšťa bod 3, nasledujúce body sa primerane prečísľujú. A takto 365 krát dookola o každom bode zvlášť, len aby zdržovali. To vážne ste si z tejto absurdnej obštrukcie vybrali pre vašich čitateľov posolstvo, že problém je koalícia, ktorá pôsobila po hodinách gombikovania otrávenie? To ako fakt je o tomto dnešná žurnalistika? A viete, čo bol podľa Hanzelovej vrchol schvaľovania najväčšej reformy justície za posledných 20 rokov? Bol to jej humanizačný, restoratívny rozmer, že poškodený sa konečne bude môcť dopracovať k odškodneniu a nie len nekonečným rokom väzenia pre páchateľa? Alebo odsúdenia hodná hystéria, ktorú vyvolávala opozícia v treťom čítaní, kedy doslova celú hodinu klamali a vymýšľali si lživé príklady v snahe vystrašiť ženy a vykresliť nás ako nejakých ochrancov násilia? Nie, to je v poriadku. Všetci predsa vieme, že im médiá, vraj strážcovia pravdy v mene svätej vojny voči Smeru odpustia aj tie najpodlejšie klamstvá a najšpinavšie obvinenia. Dámy a páni, pre pani Hanzelovú bolo najväčším vrcholom, keď si koaliční poslanci po 10-minútovej prestávke dovolili v sále dojesť tyčinky a obaly nevyniesli v tej sekunde, kedy si to pani Hanzelová zmyslela. Poprvé, absolútne absurdné, že nás vraj novinárka kádruje za to, kedy po sebe upratujeme. Po druhé, naozaj som si myslel, že v parlamente budeme riešiť chod štátu a nie škôlkarské a hlavne klamlivé obvinenia pani Hanzelovej. A áno, sú klamlivé, pretože presne ako Luboš Blaha potvrdil, tu vidíte, ako po maratóne hlasovania po sebe upratujeme. Ja napríklad svoj sojový rez, Erik fľašky vody a tu okrem hysterického pročka vidíte aj naše čisté stoly pred finálnym hlasovaním. Žiadne obaly. Áno, až sem to dotiahla slovenská žurnalistika. Klamu ešte aj o sojovom reze, len aby na nás mohli útočiť. Ale samozrejme, bordel progresívcov, ktorí po sebe zanechali na úplnom konci decembrovej schôdze, je absolútne v poriadku. Oni predsa môžu.